Light Shear Duet, to je jeho názov. Je to epilačný laser na trvalé komfortné odstránenie chlpkov v podstate akékoľvek oblasti tela. Je to novinka v tom, že väčší problém, teda už teraz v dnešnej dobe sú epilačné lasery naozaj na vysokej úrovni. Jediným problémom, keďže majú vysokú energiu, alebo používa sa vysoká energia na spálenie chlpkov, alebo teda cibuliek chlpkov, nie je vhodné používať v letnom období. Light Shear Duet má jednu obrovskú výhodu, že zachováva si svoj výkon pri nízkych teplotách, o mnoho nižšej teplote ako tie ostatné lasery, čiže dá sa používať aj v letnom období. To je tá obrovská výhoda oproti ostatným, že napriek tomu, že si zachováva svoju vysokú účinnosť, je vysoko efektívny, tak sa môže aj v lete používať pri tých nízkych hodnotách. Určite nezabudnúť, že ochranný faktor z SPF 50 treba používať vždy. V podkoží sa vyskytuje minimálne trojnásobné množstvo vlasových korienkov, ako je vidno. Vákuová hlavica laserra vtiahne pokožku a priťahuje tak vlasové folikuly bližšie k zdroju energie. Pracuje ako vákuum, je to vákuová metóda, má obrovské plus v tom, že je menej bolestivý a to už len tým, že je to vákuum, že si nastáva tú kožu alebo tú areu, ktorú chceme ošetrovať. Nemusíme používať žiadne gely, nemusíme používať žiadne lokálne anestetika. Obrovskou výhodou je ešte, že oblasť, ktorú on dokáže na ten jeden impuls ošetriť, je o mnoho väčšia oproti ostatným laserom. Čiže keď si predstavíte, ja neviem, keď ošetrenie 1x1 mm, 1x1 cm, nie je to tak, ale to len taký pomer, aby ste si to vedeli predstaviť. Čiže naozaj tá oblasť toho ošetrenia je pri zachovaní svojej efektívnosti o mnoho väčšia. Preto aj celý zákrok je o mnoho rýchlejší, pretože jedno vedľa druhého, keď si dáte centimetr po centimetri, tak naozaj to trvá veľmi, veľmi rýchlo. Celá kúra vlastne by mala pozostávať minimálne z 3 zákrokov. Neovplyvníme to, neovplyvní to ani laser a neovplyvní to ani klient, pretože všetky epilačné lasery, hlavne tento nový epilačný laser Duet pôsobí na vlasovú cibulku. To znamená, že on odstráni trvalo len tie chlpky, ktoré ešte sú spojené s vlasovou cibulkou. Keďže máme 3 štádia rastu chlpkov a on vlastne je len v tej prvej fáze spojený s v rastovej fáze je spojený len s cibulkou, tak vtedy je schopný vlastne odstrániť trvalo. Ostatné chlpky tie nie je schopné. My ich síce spálime, ale vlasová cibulka zostane, čiže nemá trvalý efekt. Takže my musíme vždy ako keby počkať na ďalšie vytvorenie nového chlpku, ktorý je ešte spojený s vlasovou cibulkou a vždy sa vlastne opakuje určitý zákrok. Klient nie je obmedzený, môže ísť hneď do pracovného prostredia. Je potrebné si pokožku po aplikácii lasera nejak špeciálne ošetrovať? Nedoporúča sa takmer nič. Určite nie 48 hodín do horúcej vane alebo do sauny, nejakých spoločných bazénov, ale to kvôli vlastne nánosu nejakej infekcie. Najradšej by sme sa nežiaduceho ochlpenia zbavili natrvalo. Epilačný laser pôsobí na chlpok trvalo, čiže naozaj, keď dodržíte pravidlá, dodržíte to opakovanie, ošetrenie a v podstate nemáte nejaké hormonálne zmeny alebo ste není v období s hormonálnou nejakou disbalanciou alebo hormonálnym ochorením, tak tie chlpky nebudú rásť, je to pre vás vysoko komfortné. Existujú kontraindikácie pri použití tejto metódy? Akékoľvek celkové ochorenia, infekty, alergie, nejaké kožné prejavy na pokožke v tej ošetrovanej oblasti nie sú vhodné pri odstraňovaní chlpkov. Jednak tehotenstvo, laktačné obdobie je hormonálna nerovnomernosť, čiže ani by ten efekt nebol dostatočný alebo taký, aký by sme chceli dosiahnuť, čiže určite až po.